Vedela som to. Našiel som ťa. Hľadanie skutočných rodičov. Neobjímaj ju. Prečo? Pretože klame. Nie je to tvoja matka. Moji rodičia mi celý život klamali, kto som. Nie som ich dieťa. Kto si teda? Toto dieťa. James Knox. Ho privádza. Potrebuje Max, pomoc. Max, odchádzame. Klamu, vidíte? Oni klamu. Max, užaj. Na stopu zločinu. Možno sme ho poslali domov s jeho umocami. Klamári. V sobotu o 20:10 na Váhu.